Tak nie je to vôbec príjemné. Verili sme si pred zápasom, išli sme sa baviť domov, ale musím uznať silu súpera a porobili sme fauly a veľa presiloviek mali a fakt asi boli lepší. Škoda, že sme nedali nejaký ten kontaktný gól. Možno by to narušilo trošku tú ich organizáciu, lebo majú fakt dobré, ale nepodarilo sa a potom prišiel gól na 3-0, 4-5 a už to išlo. My sme vlastne prišli s tým cieľom, aby sme postúpili. To bol náš prvý cieľ, prišli sme skromne a no, mrzí nás to, každá prehra mrzí a o to viac toto, lebo fakt sme boli títo chalani super partia a mrzí to. Ten turnaj si myslím, že bol z našej strany kvalitný. Splnili sme cieľ, čo sme si naplánovali, postupili sme do štvrťfinále a takáto prehra v štvrťfinále, to sa ťažko prekúša. Tak tí Švedi, ja neviem, ja som asi nehral proti lepšiemu juniorskému mužstvu, ako bolo Švedi. Si myslím, že ani Kanada nebola na takej špičkovej úrovni. Veľmi dobre korčulovali, boli technicky perfektne vybavení silovo vlastne. Boli to hráči, ktorí mali všetko. Dneska to bolo strašne ťažké. Pred šampionátom sme si dali cieľ postúpiť zo skupiny do štvrťfinále, čo sa nám aj podarilo. Prvý zápas s Nemeckom vlastne bol najdôležitejší. To sme zvládli, tam sme sa chytili, cítili, verili sme si. Zápasy s Amerikou a s Kanadou nás strašne mrzia, pretože sme ich mali výborne rozohraté. No a s Čechmi to už si myslím taká, sme si vypili ten kalich horkosti, čo sa nám nedarilo. No, dostali sme tam na začiatku prvú tretinu dva góly a Češi si to už pohodlne ustražili, ten náskok. Nemohol som si zahrať hokej proti najkvalitnejším hráčom z každej krajiny. Boli tu hráči, ktorí už hrajú NHL pomaly pravidelne. Sú na špičkovej úrovni, videl som, na čom ešte musím popracovať a si myslím, že tento turnaj mi môže len dať toho dobrého a určite nič zlého. Musím zobrať z tohoto najlepšie a je len na mne, ako budem ďalej pracovať. Tak pravdu povedia, som to vôbec nečakal, že takto sa mi bude dariť, no mrzí ma, že sa nám nezadarilo ako mužstvu. Tak osobné štatistiky človeka potešia, ale o to viac by ho potešili, keby bol aj ten tímový úspech, no to sa nepodarilo a strašne nás to mrzí. No. Tak samozrejme tí lídri, čo by nám mali to mužstvo ťahať a byť produktívni, tak väčšina týchto hráčov faulovala, sedela na trestnej lavici, ťažko už v tomto zápase už boli veľa hráčov, by som povedal, v takej určitej euforii, pretože strašne chceli, ale súhlasím, bolo tam veľa zbytočných útočných faulov. Tak nechcel by som hneď tesne po šampionáte hodnotiť hráčov, ale naozaj tá prvá peťka nám zabezpečila trošku tú produktivitu, hlavne v tých prvých troch zápasoch, tak s nimi určite veľká spokojnosť by bola. Ostatné peťky, samozrejme tá druhá daňová sa pridávala, ale viac som čakal od tej trojky a štvorky, ktorí hlavne mali tie defenzívne úlohy, ale tam bolo chybou, že veľa golov inkasovali, takže hovorím, asi najväčšia spokojnosť len s tou prvou peťkou. My máme, by som povedal, ťažkú pozíciu na Slovensku, máme veľmi málo chlapcov a naozaj, pokom človek takto vycestuje do sveta, tak vidie tú medzinárodnú scénu mládeže hokejovú, tak my naozaj v tomto smere, by som povedal, zaostávame, pretože nemáme veľa hokejistov a máme pár individualít a pokiaľ ešte tí nám náhodou takto vypadnú, tak máme to veľmi ťažké. Tak ja som chlapcom povedal, aby si tento zápas naozaj užili, pretože niektorí, myslím si, že takýto zápas už nezažijú, buď tú atmosféru, lebo reprezentačný dres, tak niekto toho dajú všetko, ale zase na druhej strane musím povedať, že naozaj niektorí chlapci dali do toho maximum a žiaľ naviac nemali.